Na začiatok by som vám povedal také základné informácie o našej spoločnosti. Obchodné meno je Vinárka akciová spoločnosť. Sídlime na Strednej vinársko-ocenárskej škole Kostol na Tri v Modre. Počet členov je 25. Naša spoločnosť je vlastne pod vedením alebo takým usmerňovaním pani profesorky Igy Matuškovičovej. Vlastne na začiatku pri založení našej spoločnosti kapitál bol zabezpečený predajom akcií akcionárom v počte 100 kusov. Hodnota jednej akcie bola 50 korún. A nedalo sa v podstate z nášho časového hľadiska alebo z nášho vyťaženia sa nedalo všetko stíhať, tak sme sa rozhodli, že na vianočnej diskotéke, ktorá bola druhá v poradí, už nebudeme poskytovať chlebičky a budeme sa poskytovať len nejaké občerstvenia, čo sa týkalo hlavne tých nápojov. Vianočná diskotéka túto akciu hodnotíme veľmi pozitívne, a to hlavne z dvoch hľadisk. To prvé hľadisko bolo to, že naša firma zaregistrovaná Junior a Šviemeň, aj my sme sa museli zapojiť aspoň do jednej súťaže programu aplikovanej ekonomiky. Pre dosiahnutie certifikátu Junior a Šviemeň. My sme sa zapojili do súťaže o najlepšiu webovú stránku. Finalitu, grafickú úpravu, dizajn a technické spracovanie. 22. apríla bude zverejnených 10 finalistov súťaže. Ak budeme medzi nimi, postupujeme do finále, ktoré bude koncom mája. Tvorba stránky bola veľmi náročná. Keby som to shrnul, tak je to 3-týždňové sedenie pred počítačom, 12 hodín denne. Ohodnotiť sa sami nevieme, ale veríme, že vaše posúdenie našej práce bude kladné. Adresa stránky je vinarka.limbavin.sk a bol by som rád, kebyže ju z vás každý ohodnotí. Pripomienky mi môžete posielať e-mailom, ktoré zverejním na webovej stránke. To je odo mňa všetko. Teraz pokračuje prezident spoločnosti. Ja ďakujem Lubomirovi Slimakovi za objasnené problematiky hlavnej webovej stránky, ktorá bola hlavne na jeho pleciach, a svoju prácu odviedol skutočne veľmi dobre. Majú záujem, lebo prekutnať 133 vzoriek za jeden večer je skutočne, by som povedal, nemožné. A ďalej vlastne na tejto ochutnávke sme chceli zabezpečiť teda nielen víno, ale hlavne príjemné prostredie, na čo sme prispôsobili v domácich pivničkách. Taktiež bola prispôsobená hudba, ktorá bola symbolová hudba, bohužiaľ iba z CD-čka. Vlastne na ochutnávke vín sa mohol zúčastniť ktokoľvek, to bola verejná ochutnávka. Pristúpili sme k spôsobu ochutnávky nehodnotenej, to je hodine do 8 večer. No, ľudí došlo naozaj veľké množstvo, bola dobrá nálada, čiže ochutnávka sa preťahla až medzi 10. a 11. hodinou bol koniec. Guláš a bufet. No, teraz by som poprosil Zuzanu Masníkovú, aby vám pojasnila tiež isté veci ohľadom vnútropodnikovej réžie. Takže ja vám takisto prajem pekný deň. Na zabezpečenie chodu spoločnosti boli vynaložené aj ďalšie náklady spojené hlavne s administratívnou činnosťou. Taktiež mzdové náklady a náklady na obnovu predstavujú finančný záver. Na záver by som to chcel všetko zhrnúť. No, máme vlastne pripravenú tabuľku a graf. Na tom grafe je vidieť, že vlastne ten príjem, teda čo nám zanechala predchádzajúca spoločnosť, 311 korún, ktorý boli naše výrobky a naše služby. Veľká vďaka taktiež patrí
pánu riaditeľu Ministrovi Slavomírovi Zokovi za to, že nás uvedoval, že nám vykladal ústretí ako aj celé riaditeľstvo školy a vďaka patrí aj našej triednej pani profesorke Matuškovičovej, ktorá nás počas celého chodu spoločnosti usmerňovala a pomáhala nám. Všetkým vám ďakujem a